Emilku, preboha, to nerob, nerob. Ej, keby nemuse, a zapad mi denit! Výbušná povaha, neviem, či až neurotik by som mohol povedať, ale to viem o tebe, že to tak je, ale zobralo sa to niekde v rodine, alebo zdedil si tieto gény? Áno, ja si myslím, že je to teda z mamičkinej rodiny a moja stará mama vlastne mala asi 130 kg, bola najlepšia kuchárka na svete. Ako asténické decko som jej nikdy nemohol vyhovieť, lebo už pri predjedle som bol ako objedený. A vlastne oni mali talianske manželstvo. Ja som chodieval tam na prázdniny a pre mňa to bol úžasný zážitok, lebo napriek tomu, že stará mama mala 130 kg, tak bola veľmi pohyblivá. A to bol sviatok a robila štrúdlu vlastne na stole, ako dala si ujazala šatku a už vlastne chodila okolo toho stola a ja som ako dieťa sedel, som sa na ňu pozeral a teraz ona začala ťahať tú štrúdlu. To cesto teda. To cesto, ej nebanovala hávy, ej keby nemuse, a zapad mi denit! Zobrala tá štrúdla, to som ja nevedel, tá štrúdla sa jej natrhla. Ja, to sa jej roztrhlo, to cesto. To sa jej roztrhlo a ona od zlosti aj s tým obrusom to vyhodila von. Von z okna a teraz ja som sa pozeral a tak som hovoril, stará mama, idem preto, choď môj. Ale úžasná bola, áno, úžasná bola, že vlastne dala obrus toto a urobila nanovo. Moja maminka bola úžasná kuchárka, ale hovorila, že nikdy vlastne sa jej nemohla ako rovnať. Ináč dosť ma korigoval môj syn, lebo ja sa vlastne hnevám na veci a keď sa mi nepodarí niečo na prvý krát, nemám až takú trpezlivosť. Mm-hmm. A to znamená, že aj v tom slovníku sa to asi prejaví, no, tak, nie? Áno, to vlastne sa pamätám, že malý syn... Náš syn bol malý a bol na takom štokerliku a sa hral, no lebo samozrejme v aute. A teraz dor a teraz všetky tie oplzlé slova, vlastne on chudáčik hovoril. A tak som si povedal, že tam sa treba skorigovať, že... Čiže to mal od teba z auta. Takže mal to odo mňa z auta. No, pekne si ho naučil. No, áno. No ale to, tá príhoda, ako si šiel na tú dovolenku, to by si mohol povedať, lebo to je veľmi zábavné. No, človek vlastne chyby vidí na tých druhých. Som išiel po Dunajskej ulici, vlastne zastavilo predo mnou auto a teraz ja som zastavil, on zrazu cúval a celou silou ma vlastne buchol do mňa, narazil. A ja som vyšiel von a hovorím... No čo ste sa zbláznili? Čo ja hovorím? Čo sa stalo, Sanča? Čo? Ale to auto bolo len čuknuté, hej? Nebolo to a ešte... A teraz ja som nad tým vôbec nerozmýšľal. Tak hovorím, tak nič sa nestalo. Hodil som z piatočku, ja som mal vtedy žigulák, túto, a celou silou som do ňoho buchol. A som otvoril okno a hovorím, nič sa nestalo. No, musím povedať, že to bola nejaká škoda, tak som mu to aj dobre rozbil. A teraz som sedel pred tým môjim domom a si hovorím, som sa bál vystúpiť. My sme išli do Juhoslávie na druhý deň, vtedy sa vybavovali kadejaké tie doložky, áno, to všetko dinárový prísľub. Tak som tak pomaličky vyšiel von, ale to bol ruský voz naozaj, takže vlastne len ten nárazník bol trošku tak naklonený. Jemu som rozbil auto. Takže si mohol ísť na dovolenku potom nakoniec. Áno, bol som na dovolenke. Tak to sa pekne prejavil tvoj temperament. Ale ty a toho colníka? Ne, s colníkom nie, to bolo vlastne s policajtom a bolo to pred Manderlou, s nebohým mojim otcom, ktorý bol láskavá povaha. Áno. A otec sem z Martina prišiel robiť nejakú televíziu do Mlynskej doliny a hovorím, odveziem ťa. A išli sme vlastne okolo Manderlu a nefungovali svetlá, tam bol taký malý 130 cm mis Regulovčík a vlastne bavil sa s niekým, ktorí išli z hora od SMP. No a teraz som vlastne čakal a
No, tak som išiel do stredu tej križovatky, on sa vtedy obrátil a po slovensky mi povedal, kam sa pcháš? A mi povedal, no tak som mu odpovedal, no tam. Takže zapískal, dal ma von a teraz chcel doklady, no bol mi asi takto po plece. A jak som dával tie doklady, tak tam som mal občiansky preukaz, televízny preukaz a hovoril, čo to tu máte? A hodil to na zem. Ja som hovoril, zdvihni to. Hovorím, čo ste povedali? Hovorím, zdvihni to. A teraz otec môj hovorí, Emilko, preboha, to nerob. Zdvihni to. Teraz sme sa chytili pod krk, ja neviem, či on. A teraz vlastne som ho škrtil a teraz okolo ľudia, hanba samozrejme. A on začal, videli ste, napadol ma. A ľudia, nič sme nevideli.